NFT ako také ten obrázok nie je. NFT je kód na blockchaine, ktorý ti určuje, že ty vlastníš tento kód. Pokiaľ je viazaný na tvoju peňaženku, tak ty vlastníš tento kód a ten môže byť naviazaný na buď nejaký obrázok, alebo nejakú postavu v hre, alebo niečo podobné. NFT ako také ti zaručuje ultimátne vlastníctvo nad tvojim digitálnym asetom. Je to proste kód na blockchaine zaevidovaný a ktorý sa viaže na nejakú konkrétnu digitálnu vec. Môže to byť video, môže to byť hudba, môže to byť čokoľvek, čo môžeš vlastne digitálne vlastniť. Vďaka blockchainu sa dokážeš dostať k ultimátnemu vlastníctvu nejakého digitálneho asetu a môže to byť naozaj čokoľvek, čo môžeme dať do digitálnej podoby. Dokonca tieto blockchainové NFTčka alebo celkové NFTčka ako také sa dajú vynikajúco využiť pri predávaní lístkov na akcie. Teraz výborná bola akcia Ethereum Bratislava, kde vlastne, keď si zakúpil lístok, tak ti airdropli NFTčko do tvojej peňaženky a ty si sa vlastne týmto NFTčkom vedel ultimátne preukázať, že ty si ten lístok kúpil a nikto ho nevie nejakým spôsobom opajcnúť. Pretože ten unikátny kód na blockchaine nikto nedokáže nejakým spôsobom okopírovať. Ten je jedinečný a je len tvoj, len na tej jednej veci, ktorú si práve kúpil. Má to obrovské množstva využití v podstate v každom jednom priemysle alebo v každej jednej sfére nášho života. Len ešte ľudia nevedia, ako to dostať medzi masy. Hlavne kvôli tomu, že onboarding na Web3 alebo krypto ako také je dosť náročný. No, je tam strašne veľa informácií, ktoré ten človek potrebuje vedieť, aby sa vedel v tom pohybovať správne a hlavne bezpečne.